60 tisíc priaznivcov Červenej hviezdy s veľkými nádejami očakávalo odvetný zápasového mužstva z Glasgow Rangers. Beží tretia minúta. Do vyloženej pozície sa dostáva Scherer, ale vysoko prestreľuje. Škoti pri dôslednej obrannej taktike sa len zriedkavo dostávajú pred bránu Červenej hviezdy. Hráči domácich v prílišnej snahe streliť čo najrychlejšie gól zabúdajú na vtip a hrajú zbytočne do šírky. 16. minúta. Rohový kop, ale Buberníková hlavička ide tesne vedľa. Za bezbrankového stavu nastúpili mužstva do druhého polčasu. Nešťastná 25. minúta. Po ľavom krídle uniká Wilson. Hožek mu dovolil odcentrovať. Hlavatý míňa loptu a Scott ju umiestňuje hlavou do brány. V poslednej minúte z rohového kopu sa dostal k lopte Tichý a nezadržiteľne vyrovnáva na 1-1. Červená hviezda premeškala v tomto dôležitom stretnutí veľkú príležitosť prebojovať sa do ďalšieho kola pohára európskych majstrov.